Čaute ľudia! Takže dneska máme úvodné videjko aj s mojím kamarátom Markevetom. Ahoj. Sme na najbohučka.cz kreatív servery. Tu sme si španielskú dedinku. V Španielsku, dobre počujete. A toto je taký úvodný diel, v ktorom si budeme trocha bobnúť a také kráviny. Tak dáme si toto. A toto. A ideme bobnúť. Hej, to je moje. Nej. Je, moje. Tak ja si nestávať z tohto. Ja si dám. Diamanty forever. No dobre, zbúraj to, poď robiť niečo rozumnejšie. Ideme robiť niečo rozumnejšie, áno, ideme. Hneď už aj ideme robiť niečo rozumnejšie. To by tu nebudeš stavať. Ja zrejme. Ja ti dám. Tak, okej, tak budem stavať rozumnejšie veci. A ja. Na to funguje. Jo. Idem dostať domček. Ježiš. Nie, ja to idem odpaliť. To dopadne. Ale ten tečko tu není. Nefunguje teda. Aha, škoda. Nevadí, tak mi zapostavím Škoda. kadibúčku. Ja to idem pohrať. Ale prečo si vyberete? Ja som myslel, ja si na vyberanie. Už to bliká. Tukaj si sa postavil. To je čo? Ja som nevydarené auto. Aha, ty rebel. Ja som rebel. Jeeeeee. Kačku, Every, ja sa bude blíkať. Jeeeeee. Takto. A my to ja si tak nebude blíkať predstavené. Je. No tak, už to vypnem. Okej. Áno, to neblíka. Škoda. Tak. Už je to vypnuté. Je to vypnuté, áno, je to vypnuté. Čo sa dá ešte postaviť? Neviem, takže pár informácií. Ľudia, na tomto serveri budeme hrávať taktiež, budeme natáčať nejaké pasky na creeperov alebo na zlodejov, také, že ja neviem, proste, aby nám neukradli diamanty alebo také kránky. To na serveri bude hlavne fungovať. Potom ďalej budeme Počkaj. tak, na iných serveroch aj potom budeme na ten single player a iné hry. Tak nechajte sa prekvapiť. A ja idem tiež vykať. Idem si postaviť moju stien slávy. Dáme sa toto. Je. Nesvieti. Prečo ma svieti? Ja sa rozplačím, keď to nesvieti. I am back. Mal som veľmi dôležitý telefonát. Od prezidenta Slovenskej republiky. Oh my god! Čo ti hovoril? Ale nič také. Iba ti pogratuloval? Dá sa povedať. Tak napíšem, že... To počít. Takto. Keď som napísal. Takto. Aha. Je to káva. Nie, to musíš...
No to je jedno. Nechal to takto. Čo si to urobil? Neviem. Ne, to tam nebude, ani toto celé tam nebude. Ja idem sa zabývať do domčeka. Od ktorého? Pekný domček. Dáme tu počkaj. To funguje. Máme tu dve. Dávaj. A mi nejde do inventa. Ej. Ja som si asi naklonoval nejak dvere. Ojej. Takže čo postavím? Postavím tu nejaké riadky, čo spravím, čo vymyslieť. Ja im dám, ja si postavím malú knižnicu, Hele. ktorá nebude fungovať, takže to je jedno. Nie, pozriem na tie knižnici, tady je náš. Mám lepší. Ja mám lepší. A ja mám lepší. Nemáš. Mám. Ja tu mám truhličku. No dobre. Čo sa dá ešte? Neviem, takže im nejaké vám sme povedali. Najbližšie video asi bude crafting table. Crafting table. Čo, najbližšie video bude crafting table? Nie, to zapovedal. Ale náš veľmi kreatív. No teda. Takže ďalšie video bude vynálezy s redstoneom asi nejaké. Možno. A potom budú tí pasti na jak čo nezabiť. Potom budú pasti na vodiel na tricerov O. a tak ďalej. Veď uvidíte a nechajte sa prekvapiť, ako sa hovorí po Slovensku. Teraz vám Arkeles ukazuje jednu z pastí, ktorú vymyslíme. Ktorá už bola vymyslená, ale to To je nevadí. jedno, ale my ju trocha upravíme Tak copyright. do Copyright. verzie 1.6.4. Ale no, 1.6.4 vlastne. Presne tak. Práve probíha našem samostatný nábor hráčů na post helper. Helper. Chcem byť helper. Nestávaj tu. Dobre, To je moje. to je jeho plodný, to som čudujem. To tu zostať môže. Takto. A takto. Nie. Hej. Dobre, už stačí. Dobrý zvuk. Tak, a už to nesvieti. A presa. Lebo. Ja viem prečo. OK, ľudia, my budeme končiť a čaute. Ahoj. Ahoj.